Vás vítam u môjho nového videjka, tentokrát zase z Robloxu. Hráme Strongman Simulator. Tak, zoberme pár períček. Dáme ich sem za túto, za ten čáru. Tak, a takto budeme pokračovať. Tak, máme trošku toho a môžeme si ísť teraz zacvičiť. Tak. Budeme mohli zobrať aj kačice. Skúsime 6. A dá sa. Ako si môžete všimnúť, tak už sme trošku zaposilovali. Trošku som to tu už dal. Môžeme napríklad aj 6 toilet, skibidi toilet. Aj tých kačíc. Aj pierek. No a uvidíme, ako sa nám bude dariť. Tak, presunieme sa teda sem, skúsime, či to dokážeme. A dokážeme ľahko. Tak, a sme v druhej stage. Tak a toto je koniec videjka. Pokiaľ tej stage sa bude dávať, dajte 6 lajkov pre ďalší diel, ja sa s vami lúčim a čaute!